Sociálna ekonomika je dynamicky sa rozvíjajúci sektor, ktorý je riadený solidaritou, nie ziskom. Sociálna ekonomika a sociálne podnikanie sú spojené so skvalitňovaním života v komunitách, obciach a mestách naprieč Slovenskom. Banskobystrický kraj, najväčší na Slovensku, no zároveň jeden z najmenej rozvinutých. V 13 okresoch tu pôsobí 92 registrovaných sociálnych podnikov, ktoré vytvorili 1660 pracovných miest. Až 1122 z nich obsadili zdravotne alebo spoločensky znevýhodnení ľudia, teda 67% pracovnej sily, ktorá by inak zostala na okraji spoločnosti. Vysoká nezamestnanosť, ekonomická stagnácia, obmedzený prístup k službám a pracovným príležitostiam, odchod mladých ľudí či rozsiahle marginalizované rómske komunity. To všetko vytvára prostredie, kde sú sociálne podniky nielen vítané, ale doslova nevyhnutné ako nástroj zmeny. Sociálne podniky v kraji sa venujú širokej škále činností, od stavebných a pomocných prác pri manipulácii s drevom, cez výrobu zdravotníckeho materiálu, cukrárskych výrobkov či upratovanie interiérov a exteriérov, až po vydavateľské a tlačiarenské služby či neurorehabilitáciu. Regionálne centrum sociálnej ekonomiky v Banskej Bystrici vzniklo v roku 2018 ako úplne prvé na Slovensku. Sprevádzame každého, kto chce podnikať so srdcom aj s odpovednosťou. V predstavách verejnosti sa sociálne podnikanie spája so zamestnávaním zdravotne znevýhodnených osôb, ale ide o skreslený obraz. Sociálne podnikanie ponúka príležitosti pre oveľa širší záber, ako sú len zdravotne znevýhodnení zamestnanci. Je príležitosťou aj pre dlhodobo nezamestnaných, mamičky po materskej dovolenke, alebo mladých ľudí, ktorí prežili život v detskom domove, ľudí ohrozených chudobou, bezdomovectvom, závislých od návykových látok, prípadne ľudí prepustených z výkonu trestu odňatia slobody a iných, ktorí sa vracajú na trh práce. Sociálne podniky fungujú ako medzitrh práce, kde noví zamestnanci dostanú čas a priestor na získanie pracovných skúseností, zručností a návykov. A takto pripravení odchádzajú na otvorený trh práce. V kraji máme kvalitné integračné sociálne podniky, ktoré pomáhajú dlhodobo meniť životné šance ľudí, ktorí boli a sú na okraji spoločnosti. Ide o tisíce ľudí, ktorí žijú v socioekonomickej pasci, bez práce, prístupu k vzdelaniu či stabilnému bývaniu. Príkladom je podnik medzitrhu práce v Banskej Bystrici. Podnik medzitrhu práce funguje ako odrazový mostík pre dlhodobo nezamestnaných, ľudí s nízkym vzdelaním či z marginalizovaných rómskych komunít. Zamestnanci s rôznymi životnými osudmi tu udržiavajú zeleň, dohliadajú na čistotu verejných priestranstiev, robia demolačné i výkopové práce a popri tom sa tu môžu učiť základným pracovným návykom, finančnej gramotnosti a zodpovednosti. Každý jeden zamestnanec, každý jeden klient, ktorý k nám príde so svojím vlastným príbehom. Každý chce to hlavné, nájsť svoje zamestnanie, v ktorom sa bude cítiť dobre. Niekde, kde mu niekto pomôže. Často ľuďom pomáhame preklenúť to najhoršie obdobie, kedy nevedia, ako začať. Nemajú peniaze na to, aby chodili do práce prvý mesiac, s tým im pomáhame. Majú veľa dlžob, robíme im rôzne splátkové kalendáre, odlžujeme, hľadáme rôzne možnosti, rôzne dotácie a tak ďalej, aby sme im pomohli a zjednodušili ten príchod do zamestnania. A potom, keď sú už u nás zamestnaní, keď už tú prácu vykonávajú, snažíme sa, aby tá práca ich bavila a aby to bolo miesto, kde sa radi vracajú. Každý pokosený meter trávy znamená nový krok na ceste z okraja spoločnosti do plnohodnotného života. Pod mentorským dohľadom tu pracuje 20 mužov a 6 žien. Prevažná väčšina z nich pochádza z marginalizovaných rómskych komunít. V podniku dostávajú novú šancu, naučia sa remeslu, zodpovednosti a odchádzajú pripravení na otvorený trh práce. Ak chcete podnikať so zmyslom pre ľudí, komunitu či prírodu, Regionálne centrum sociálnej ekonomiky je tu pre vás. Máte nápad? Príďte k nám. Spoločne to zvládneme.